nad hladinu a potom sa vrhajú naspäť. Ale viete, že to isté robia aj líšky. Tieto síce nerobia nad vodnou hladinou, ale oni zasa skáču do hlbokého snehu. Alebo sa iba normálne tešia zo snehu, tak ako to robia deti. Jej, aký krásny sneh. Po pekelných horúčavách Austráliu postihli zničujúce a tragické požiare. Z domovov vyhnali už stovky rodín a pre pretrvávajúcu páľavu sa hasičom nedarí požiare že svetovú top modelku Naomi Campbell prepadli a zranili na jednej z francúzskych ulic. Modelka si privolávala taxi, keď sa jej zlodeji lyžiarov, ktorá nocovala na chate na Motyčkách nedaleko Banskej Bystrice. V noci ich zobudil požiar susedného domu. Hrozilo, že začne horieť aj ich chata, preto sa rýchlo obliekli, vybehli na dvor a pomáhali hasiť. Požiar neskoro v noci zburcov. Už 4 obete a 16 nakazených si vyžiadalo najnovšie vyčíňanie vírusu prasacej chrípky v Poľsku. Najväčšie ohnisko choroby sa objavilo na juhu krajiny. Posledný prípad sa stal v Novom Targu, ktorý leží iba asi 20 kilometrov od našich hraníc. A do tohto mesta na miestne trhy pravidelne smerujú tisíce Slovákov. V Spojených štátoch neprežili 3 ľudia. Majiteľ domu, do ktorého nabúralo, vyviazol so zraneniami.